Tak som sa vybrala kvôli vám trošku do prírody, aby som vám ukázala to, čo každý z nás určite ako maličký robil s maminou, s babičkou alebo s detkom. Takéto krásne venčeky z púpav. Teraz nám rastú púpavy, tak vám ukážem taký postup. Takže vybereme si tú najdlhšiu púpavu, ktorá sa nám teda zdá, že je najdlhšia, a budeme si k nej dávať ďalšie. Takto si ju chytíme a takto si ju pekne obtačame. Budeme si trhať ďalšie a ďalšie a ten postup budeme opakovať, čiže chytíme a otočíme. Oni sa nám takto budú pridávať a za chvíľočku nám potom vznikne takýto nádherný venček. Sú krásne, žiarivé ako slnko, takže sa nám úplne hodia. Pozrite, vidíte? Takto sa to pekne začína tvárovať. Takto máme začiatok a keď si zoberiete do prírody aj nejakú takúto mašličku alebo doma si ju tam môžete pripevniť, tak úplne nádherný venček vznikne. Čiže takto postupujte ďalej, potom to len dáte do takéhoto kruhu a nádherný venček máte hotový. Môžete si ho dať napríklad aj na hlavu. Ahojte!